Fight School Sparta Nitra. 1 víťazstvo, 2 prehry. Peter Bohuš. Tak a máme oboch borcov v oktagone. Dámy a páni, poďme si spoločne užiť posledný zápas z tohto večera. A poďme si predstaviť Modrý roh 0 kategória vo váhe 7 večer tohto večera. Tak a začal nám posledný zápas tohto gala večera. Uvidíme. Krásny takedown, nestihol som ani dopovedať vetu. Nádherný takedown uštedril Nikita Bohušovi. Posledný zápas tohto krásneho gala večera. Nádherná práca na zemi a už je vo full monte. Uvidíme, ako to Nikita využije. A pravdepodobne má tam niečo chytené. Má tam arm triangle. Uvidíme, ako to super vydrží. Ale Bohuš uštedruje uderiť do rebier. Ale Nikita vyzerá, že to má hlboko chytené. No, to vyzerá na ukončenie zápasu. Len aby sa Nikita zbytočne nevysilil. Vidíme, že to zatiaľ bráni. Krásne Bohuš. Veľmi krásny súboj na zemi. A je to koniec! Nikita ukončuje na RNC svojho súpera v prvom kole. Áno, čo spolu, obidvaja.